Tak je to, to řeknu česky, je to pohádka o Jankovi Hraškovi. My ti aj spravíme zvučku slovenského večerníčka. Wow. Keď sa Janko Hraško narodil, hneď sa mu na svete zapáčilo. Ale jeho mamka lamentovala. Bože, bože, aké je len to chlapča drobné. Ani hrášok. Čože z neho takého malinkého bude? A napoplakúvala, že ani krštenie nemá z čoho spraviť. Chalupa je zadlžená, komora načisto prázdna. Chlapček ako hrášok vyskočil, aby ho mamka lepšie videla. A vraví: Mamko moja, nič sa vy netrápte, ja vám všetko obstarám. Vybehol z chalupy rovno do hory. V hore chytil diviaka a doniesol ho domov na pleci. No, mamko, teraz už varte a pečte, nech je krštenie, ako má byť. A meno mi dajte Janko Hraško. Práve vtedy sa vrátil z poľa otec a spýtuje sa: Tak čože sa nám narodilo, chlapček či dievčatko? Ani chlapček, ani dievčatko, zakričal Janko Hraško, až sa steny zatriasli. Ale sa vám narodil chlap. Wow!